Tu je Peťo, zdraví vás Peťo. Ideme sa pozrieme postavaný hrad. Hrad vybraný server. Tuto som v svojom dome, no v svojej dedinke lepšie povedané. Tuto je moja dedinka postavaná, čo som si sám postaval. Dobrá? Keď je dobrá, tak je dobrá. Tu som chodil a mám ešte jednu dedinku postavanú, tu vám hneď ukážem. Tam je hneď za hradom. A najprv sa pozrieme do hradu. Kde sú dvere? A ináč v druhej strane sú není. A vidíte, kde sú dvere? Ani tu sú není. Ani tu sú není dvere. Temná brána. A dvere sú tu. Tu mám svoje verné dvere. A tu si ich znovu zatvoríme. Čiže hrad je ešte vo výstavbe. Nemám ho zatiaľ celý. Ešte si ho stavám iba. Toto je moja väža. Je tu tma, ale tak to hneď vybavím. Tak ideme sem hore. A toto je moja väža. A tam vidíme ďalšiu dedinku. Ideme sa do nej pozrieť. Tú dedinku som tiež postaval. Je to také podobné. Ale není. Tu si vyrábam zbranie. A tak. Tady tu pôjdeme dnu, čiže tu vidíme stole. Tuto jedávam, tu mám svoju beňu, ktorú som si prednedávno vykradol. Toto mám iba helmu a diamant a toto. Železná helma. A však pozrieme sa na ďalšie moje helmy. Toto sú všetky moje veci. Takže toto. A tu mám svoje konečne. Kolajnice. A tak. Dobre, musím končiť, doby.